Každý človek má predstavy o svojej budúcnosti. Ako sme si v tomto vzdelávacom programe už neraz vraveli, peniaze sú len prostriedkom na splnenie predstav a dosiahnutie cieľov. V lekcii o osobnom a rodinnom rozpočte sme sa bavili o príjmoch, pričom sme zdôraznili, že tým hlavným zdrojom príjmov by mala byť mzda, respektíve príjem za vykonanú prácu. Sú aj ďalšie spôsoby, napríklad dar, dedičstvo či výhra v lotérii. Ruku na srdce. Skúšali ste si už aj vy kúpiť žreb či podať tiket? A koľko ste vyhrali? Sú aj takí, čo podávajú každý týždeň, lebo čo ak práve teraz vyhrám? Pritom málo kto si uvedomuje, že pravdepodobnosť výhry je úplne mizivá. V žiadnom prípade vám nikto nezaručí, že získate naspäť aspoň to, čo ste do hry vložili. Naopak, ekonomické pravidlá hazardných hier sú nastavené tak, že idú v prospech prevádzkovateľov a nie hráčov. Takže vzdajme sa možnosti získať peniaze výhrou. Skúsme použiť najspoľahlivejší zdroj príjmu človeka a to je práca. Tým, ktorí tvrdia, že sa žiadna práca nedá zohnať, neveríme. Ten, kto chce, si prácu naozaj nájde. Aj keď to môže byť niekedy veľmi, veľmi ťažké a možno to nie je tá ideálna práca snov, ale začať nejak treba. Je to určite ťažké, rozhodne ťažšie, ako sedieť pred televízorom alebo počítačom, alebo sa stretávať s kamarátmi. Máte však opäť aspoň dve možnosti. Pustite sa do podnikania, alebo budete hľadať prácu ako zamestnanec. Ak chcete podnikať, je potrebný dobrý nápad a k tomu financie, vlastné alebo cudzie. No ak sa nechcete zadlžiť a nápady tiež ako si same neprichádzajú, zostáva hľadať si prácu ako zamestnanec. Je teda hľadať prácu ako zamestnanec? Potrebujete si nájsť prácu, neviete ako na to? Máme niekoľko možností. Samozrejme je tu internet, ľahká dostupnosť, špecializované webové stránky s ponukou práce, veľký počet ponúk z rôznych oblastí, mať možnosť zverejniť vlastný životopis, sú tiež dostupné informácie o procese hľadania práce. Ďalším spôsobom sú úrady práce. Ich hlavným cieľom je sprostredkovanie zamestnania. Po registrácii na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny uchádzačovi o zamestnanie poskytujú informačné a poradenské služby. Zabezpečujú obsadzovanie voľných pracovných miest v regióne a poskytujú časť náhrady cestovných výdavkov. Vypočítavajú a poskytujú niektoré dávky uchádzačom o zamestnanie počas nezamestnanosti, sprostredkovávajú tiež absolventskú prax či zabezpečujú vzdelávanie a rekvalifikáciu. Treťou možnosťou, ako si hľadať prácu, sú personálne agentúry. Tieto obsadzujú voľné pracovné miesta svojich klientov. Ponuka práce je však závislá od dopytu zamestnávateľov po práci. Ďalšou možnosťou sú agentúry dočasného zamestnávania. Priamo zamestnávajú uchádzačov o zamestnanie a potom ich ako keby požičiavajú firmám na krátkodobé práce. Tieto služby poskytujú bezplatne. Ak sa agentúra nepodarí umiestniť vás na trh práce, môže s vami rozviazať pracovný pomer a vy sa vrátite do evidencie nezamestnaných na úrad práce a ďalej si hľadáte zamestnanie. Poslednou možnosťou sú inzeráty v tlači. Dnes už síce nie tak populárne, ale hlavne na špecifické pozície je potrebný správny výber periodika, ako je zameranie profesie, regionálny záber, vtedy sa obskytnú taktiež dobré inzeráty. Treba si však dať pozor na tie neseriózne, bez doplňujúcich informácií, napríklad chýba popis ponuky, kontakty. V periodikách často bývajú zverejnené aj sezónne práce, napríklad zber jablk v Taliansku a podobne. Treba byť obzvlášť opatrný a na to, čo si dať pozor, už povie Janka. Potom tu ešte máme výstavy a trhy práce. Tie sú organizované úradmi práce, ale aj zamestnávateľmi, kde sa predstavujú jednotliví zamestnávateľia a oboznamujú verejnosť s voľnými pracovnými pozíciami. Odborníci v personálnej oblasti radia využívať súbežne viaceré formy hľadania práce, kombinovať to. Tým sa pokrie väčší priestor na pracovnom trhu a vzrastie vaša šanca na získanie práce, ktorú chcete vykonávať. Ďalšie informácie nájdete na stránkach ako Profesia.sk alebo Kariera.sk. Ja dávam do pozornosti ešte portál jaspravím.sk, kde si môžete pridať ponuku toho, čo viete spraviť. Je to kvázi akoby inzerát na vaše schopnosti a zručnosti. Napríklad viete nakresliť obraz, nahrať hudbu k reklame, spraviť logo, či nebodaj viete urobiť celú webku. Zverejnenie takýchto ponúk je bezplatné. V prípade, že cez portál predáte svoju službu, portál si stiahne určité percento a zvyšok si môžete dať vyplatiť na svoj osobný účet. Firmy radi využívajú túto možnosť, pretože im portál vystavuje faktúry, ktoré si môžu dať rovno do svojho účtovníctva. Tým pádom nemusia nikoho zamestnávať, neplatia žiadne odvody a vlastne nie ste ich klasickým zamestnancom. Na takéto krátkodobé úlohy je to naozaj ideálne. A zároveň pre vás je to možnosť, ako získavať príjem. Ďalšie tipy, ako si hľadať prácu, či ako sa pripraviť na pracovný pohovor, už vysvetlí Janka. Taktiež prejde základné pracovnoprávne otázky. Všetko je opäť zhrnuté v kapitole k tejto lekcii, kde sa vždy môžete vrátiť.
Veľa zdaru pri štúdiu a aj práci s vašimi účastníkmi. Vidíme sa v ďalšej, už poslednej lekcii vzdelávacieho programu. V kapitole Hľadáte si prácu sa najskôr povenujeme inzerátom, ktoré môžu účastníci vzdelávania nájsť v tlači alebo na internete mimo pracovných portálov. Väčšinou vyzerajú na prvý pohľad lákavo, no môžu byť veľmi nebezpečné. Sľubujú neprimerane vysoký zárobok, čo uchádzačov o zamestnanie samozrejme osloví. Podvodníci sa často schovávajú za personálne agentúry a to pôsobí dôveryhodne. Mnohí účastníci sa už stretli s ponukou práce v zahraničí, kde sľubovali veľa peňazí aj pre ľudí bez praxe, či dokonca ukončeného vzdelania a jazykových znalostí. Jedinou podmienkou bolo zaplatenie registračného poplatku pred vycestovaním do zahraničia. Tí, čo takýto poplatok zaplatili, zostali nemilo prekvapení, lebo ich cesta sa skončila na autobusovej stanici či letisku a sprostredkovateľ bol zrazu nedostupný, mal vypnutý telefón, nereagoval na e-maily. Podvodné pracovné ponuky zväčša nebývajú uverejnené na oficiálnych pracovných portáloch, ktoré požadujú zaplatiť poplatok za uverejnenie pracovnej ponuky a inzeráty prechádzajú kontrolou zo strany prevádzkovateľa. Podvodníci často inzerujú na stránkach bezplatných bazárov či v tlači, kde pravdivosť inzerátov neoverujú. Preto deti a mladých dospelých učíme, aby nereagovali na inzeráty, kde je uvedená len e-mailová adresa alebo telefónne číslo. Ak sa rozhodnú na danú ponuku reagovať, musia si preveriť, či má daná agentúra všetky potrebné licencie na sprostredkovanie práce a dohodnúť si osobné stretnutie na pôde tejto agentúry. S deťmi a mladými dospelými pracujeme tak, aby pri odchode z centra mali už tieto informácie osvojené a aby reagovali len na ponuky, ktoré sú seriózne. Často s nimi prechádzame overené portály, hľadáme vhodné ponuky. S tými, čo už môžu brigádovať, na ne reagujeme zaslaním potrebných dokumentov so žiadosťou na zaradenie do databázy záujemcov o danú pracovnú ponuku a možnosťou zúčastniť sa pracovného pohovoru. Je dôležité, aby vedeli zadefinovať, aké zručnosti sú pre zamestnávateľa dôležité, aký je profil zamestnanca, ktorého zamestnávateľ na danej pozícii preferuje. Učíme ich, že je dobré vedieť vyzdvihnúť svoje pozitívne vlastnosti a záujmy v prospech ponúkanej pracovnej pozície. Našou úlohou je pripraviť uchádzača na pracovný pohovor. Musia vedieť, čo napísali v životopise, naštudovať si čo najviac o firme, kde sa o prácu uchádzajú. Na pohovor je dobré pripraviť si otázky k danej pozícii. Upozorňujeme ich, aby brali pohovor ako stretnutie, na ktorom chcú ukázať to najlepšie zo seba a nenechali sa vyviesť z rovnováhy. Na stretnutiach sa preto venujeme nácviku formou inscenačných techník, pozeráme videá z pracovných pohovorov na internete a organizujeme stretnutia s personalistami z firiem v okolí. V tejto lekcii sa venujeme aj pracovnoprávnym vzťahom. Vysvetľujeme deťom, že pracovný vzťah je založený na písomnej pracovnej zmluve, ktorá musí obsahovať predpísané náležitosti. Musia vedieť, že dohodu o brigádnickej práci môžu uzatvoriť po splnení povinnej školskej dochádzky, uzatvára sa na dobu určitú, najviac na 12 mesiacov a môžu odpracovať najviac 20 hodín týždenne. Jej neoddeliteľnou súčasťou je aj štatút študenta. Dnes si ukážeme, ako prebieha pracovný pohovor. Keď ide uchádzač na pracovný pohovor, mal by byť dobre upravený. To znamená, že mal mať vyžehlenú košeľu, ale my teda imitujeme tento pohovor, tak nie je vyžehlená tak, ako by mala byť. Ale je dôležité, že obidvaja chlapci, ktorí sa dnešného pohovoru zúčastnia, sú upravení, nevyzerajú nápadne, ničím na nás nekričia a verím, že sa budú správať tak, ako sa pri pohovore správať majú, pretože o tých zásadách sme si už niekoľkokrát hovorili. Budeme teda imitovať firmu, ktorá je vlastne obchodný dom a chcela by zamestnať na
prázdniny brigádnika a z 2 kandidátov budeme vyberať toho, ktorý sa nám bude zdať pre firmu vhodnejší. Dobre, tak ja by som sa vás ako prvé opýtala, čo by ste nám o sebe chcel na úvod povedať. Tak, volám sa Marko Tokár, som z Trnia, no a... Dobre, kde ste našiel túto pracovnú ponuku a čím vás oslovila? No, našiel som ju na internete, no a ako inzerát. No a vlastne oslovila ma tým, že dlhšie som hľadal brigádu a práve sa mi zdalo vhodné, že keď už konečne som našiel tú brigádu, tak som sa sem prihlásil. Dobre, ďakujem. Mám na vás veľkú otázku. Ako sa vzdelávate? Tak, vzdelávam sa, momentálne som žiakom 9. ročníka. Nedávno som napísal monitor, no a vzdelávam sa aj na doučovaní. No a... Na akú strednú školu sa chystáte? Na strednú odbornú školu hotelových služieb a obchodu, odbor obchodná akadémia alebo odbor manažment cestovného ruchu. Aký máte záujem? Nerozumiem. Aké sú vaše záujmy? Aha. No, moje záujmy sú na napríklad futbal, florbal, ale aj určite chovanie zvierat. Potom som veľmi pracovitý a viem sa aj prispôsobiť. A ako si predstavujete vašu pracovnú náplň v našej spoločnosti? No, ak mi dáte príležitosť, tak mne je jedno, aký post budem obsadzovať, ale hlavne, že nebudem sedieť doma na zadku, no a by som radšej robil, ako byl doma. Takže mne to je úplne jedno, aký mi dáte post. Dobre, a čo si predstavujete, že by ste robil? Tak v obchodnom dome je veľa možností. No. Sú tam potraviny, zmiešaný tovar. Tak ja by som radšej v tých potravinách robil. A čo? Dokladača tovaru, predávača. Dobre, ďakujem. Aké máte životné zručnosti? No, veľa ich nemám, ale určite viem obrábať pole. Viem nosiť ťažké veci. Potom hodne pílim drevo ručnou pílkou a kosím. Dobre, ja vás poprosím, postavte sa k tejto tabuli alebo zohnite sa. Skúste nám nájsť 3 životné zručnosti, ktoré vás nejakým spôsobom vystihujú, že ich máte dobre rozvinuté. No, riešenie problémov, trpezlivosť, čestnosť. Dobre, a skúste nájsť takú, ktorú potrebujete rozvíjať, lebo ju nemáte dostatočne rozvinutú. Tak. Odvaha. Dobre. Tak vám ďakujeme za pohovor a poprosili by sme druhého kandidáta. Dobrý deň. Dobrý deň. Sme radi, že ste prijal pozvanie na toto vaše výberové konanie alebo naše výberové konanie a
váš pracovný pohovor. Radi by sme sa o vás niečo dozvedeli. Dobrý deň, takže volám sa Šimon Viglavský, je mi 14 rokov a prišiel som sem na brigádu. Hľadáte si teda brigádu. Dobre, ja sa iba na začiatok opýtam, ako si predstavujete prácu brigádníka v našej spoločnosti? Všelijak nejak pomáhať, pri dáčom nosiť, alebo väčšinou asi nosiť ťažké veci, alebo také. Ďakujem. Pán Šimon, chcel by som sa vás opýtať, počítačové schopnosti a znalosti. Počítačové znalosti alebo schopnosti viem veľmi dobre, lebo párkrát som bol aj zapojený v škole na počítačový krúžok, takže rozobrať počítač alebo takéto viem. Alebo niečo IT. Ovládam jeden angličtinu, tak približne viem sa dohovoriť a nemčinu to iba tak mierne, čo viem iba povedať, že volám sa Šimon a takéto začiatočnícke veci. Dobre, a aké sú vaše záujmy? Moje záujmy sú športové alebo také pracovné, alebo nie také, že odpočívanie alebo takéto. Taký aktívny ste. Áno. Dobre. Aké teda také tie pohybové aktivity, čo máte rád? Buď basketbal, florbal alebo futbal väčšinou sa zameriavam. Takže také, čo sú kolektívne športy. Mám otázku. Aké sú vaše životné zručnosti? Životné zručnosti, tak viem niečo robiť, že väčšinou nosiť, ja neviem, cihly, alebo tiež na poli robiť, alebo nejaké so záhradou, zvieratmi. To mi nerobí problém a nič také mi nerobí problém robiť. Môžeš? A vedeli by ste nám ukázať 3 životné zručnosti na tabulu, aké sú vaše obľúbené? Tak, ja sa väčšinou som taký, že viem spracovať s skupinkami, takže asi spolupráca. Potom, kebyže niečo sa pokazí, ja neviem niečo, tak by som vedel, že asi tie zručnosti a určite zdravý rozum. A snahu by som ešte tam. Snahu a v čom by ste chcel zapracovať na sebe? Tak asi by som chcel tou odvahou. By som chcel, lebo náhodou, keď väčší nátlak má človek k sebe, tak nevie, že či do toho má skúsiť alebo nemá. Dobre, ďakujeme. Môžeš sa posadiť tam. Ďakujem. No, tak, milí kolegovia, ja by som sa vás chcela spýtať, že ktorý z uchádzačov na vás urobil lepší dojem a prečo? Ja by som dala toho druhého. Skús povedať prečo. Tak. V čom sa ti stal taký vhodnejší? No, čom? Že vedel sa dorozumieť s inými jazykmi a takto. Ja by som dal toho druhého preto, lebo sa vie vyznať v tých počítačoch, elektroniku a vie byť športový. Že vie byť dlhšie vydržať. Vytrvalý. Dobre. Ja vám ďakujem. Samozrejme, toto sme si iba zahrali. Nebol to pracovný pohovor, ale je to poďte za nami. Je to možnosť, ako si ukázať, že ako taký pracovný pohovor prebieha a aj tie dôležité veci, ktoré sa vás tam môžu opýtať, aby vás to nezaskočilo. Samozrejme, vy keď pôjdete na pracovný pohovor, budete mať svoj reálny životopis, môžete ho mať pred sebou, alebo ho budete mať naštudovaný. Takisto si naštudujete o konkrétnej firme nejaké informácie, aby keď sa vás opýtajú, že čo by ste tam chceli robiť, tak budete vedieť povedať. Väčšinou tá pozícia je vopred daná,
takže vy už dopredu viete, čo približne budete robiť, ale je veľmi dobré nejak sa s tým stotožniť predtým, ako tam prídete, lebo stáva sa to stále, že ľudia prídu a v podstate povedia, že mne je jedno, čo budem robiť, hlavne aby som robil. A potom, keď im je to jedno a začnú robiť, tak zistia, že až tak veľmi jedno im to nebolo. Dobre? Takže na každý pracovný pohovor sa musíme dopredu pripraviť podľa konkrétnej ponuky. Čo si musíme povedať a vždy uvedomiť, že vždy si vyberáme pracovné ponuky, ktoré sú inzerované na portáloch, ktoré sa venujú tejto činnosti. Nevyberáme si pofiderné inzeráty niekde v novinách, kde napíšu, že máš poslať toľko a toľko peňazí dopredu a oni ti vybavia prácu a niekde v zahraničí a budeš zarábať toľko a toľko a veľa ľudí naletí, zaplatí a potom vlastne, keď idú na pracovný pohovor, tak zistia, že žiadna taká firma ani neexistuje. Rozumieme? Dobre, ďakujem. Teraz skúste pristúpiť k tej tabuli všetci. Potišku si vyberte každý jednu zručnosť, ktorú sme pri tejto aktivite rozvíjali. Potišku. A každý povie teda, ktorú si vybral a prečo si myslí, že sme ju rozvíjali. No, nech sa páči, Petr, začni. Tak ja som použila zručnosť zvedavosť, lebo som bol zvedavý, čo a jeden a druhý aké majú záujmy, životné zručnosti, počítačové vzdelávací, jazyky. Dobre, ďakujem. Rebečka? Odvaha. Odvaha. Výborne. Prečo myslíš? Lebo sa odvážili povedať, že do čoho sa rozumú, Áno. ako vedia. A takisto aj ty si bola odvážna, že aj Petr, lebo zase vy ste sa prvýkrát zúčastnili niečoho takého ako komisia a takisto ste museli byť odvážni, aby ste sa ich niečo dokázali opýtať. Dobre, ďakujem. Zdravý rozum, že vybral každý, aj Marko a ja sme si vybrali podľa toho, čo nám ide najlepšie. Ja som si vybral kolem športov, ťažkých váh, to, čo viem, nie to, čo neviem, alebo by som sa musel zaučovať. Dobre. No, zaučovať by som sa musel aj tak. Snaha, lebo všetci sa snažili, ako najlepšie mohli, lebo toto je pre nich nová aktivita. No a pristúpili k tomu aj zodpovedne. Dobre, ďakujem pekne.